Ahoj, to som ja, Betón. Som tu už 10 ročia v rôznej podobe. Niektoré moje časti sú stále užitočné, no niektoré už nie. S ohľadom na klimatickú krízu a krajinu potrebujem príležitosť na premenu, aby som mohol byť naďalej prospešný. Na sídlisku som odvádzal dažďovú vodu, ktorá mohla slúžiť pre rastliny a stromy, do kanalizácie. Architektky z kolektívu Spolka použili moje staré časti a našli im novú funkciu a dizajn. Zamerali sa na šetrné hospodárenie s vodou a tam, kde som vodu odvádzal preč, vytvorili záhon s trvalkami. Do procesu mojej premeny zapojili sociálny podnik. Komunikovali s obyvateľmi o mojej novej úlohe. Vyčistili ma a teraz slúžim pre oddych a posedenie blízko školy. Celý tento zásah zvyšuje biodiverzitu za nízke finančné náklady a ilustruje spôsoby inkluzívnej premeny sídlisk a mňa, Betónu.